V minulom videu som vám rozprával o tom, že niekedy človek dostane takú ponuku, ktorá sa proste nedá odmietnúť. Vtedy sa mi podarilo zohnať auto za symbolických 100 eur a video malo celkom veľký úspech. Tentokrát sa ku mne dostal cez všetky moje kontakty pán, ktorý mi tvrdil, že má na záhrade Seicento, ktoré je nejaká špeciálna edícia a že či by som nemal o ňo záujem, že mi ho predá. Čím môže byť Seicento ale tak strašne vzácne? Píše sa rok 1998 a taliansky Fiat sa chystá na zmenu ponuky vo svojej najobľúbenejšej kategórii. V kategórii malých mestských vozidiel končí Granate Cinquecento a továreň v Tychách sa chystá na výrobu jeho oblejšieho brata Seicento. Dzień dobry. Dziś w zakładzie karoserii w Tychach odbyła się prezentacja Fiata Seicento. Fiat Seicento nawiązuje do dawnych tradycji Fiata. Się nazywa Fiat Seicento, czyli 600. Prechod z analogovej do digitálnej doby sa odrážal aj na dizajne výrobkov, hranaté tvary vystriedali oblé, jednoduché praktické materiály nahrádzali farebné, hliníkové a priesvitné prvky. Tomuto sa museli prispôsobiť aj dizajnéri vo Fiate. Fiat ale nepotreboval vymýšľať teplú vodu, vzal osvedčenú jednoduchú platformu z Cinquecenta a obliekol ju do moderných, zaoblených tvarov 90. rokov a priniesol auto, ktoré sa dokázalo otočiť doslova na päte a zaparkovať aj tam, kde sa ostatní nezmestili. Seicento sa stalo obrovským trhákom hlavne v strednej Európe, keďže sa vyrábalo v Poľsku. Bolo lacné, živé, mechanicky jednoduché a v mestskej doprave nemalo konkurenciu. Za 12 rokov výroby, od roku 1998 až do 2010, zišlo z pásu viac ako 1,3 milióna kusov a môžeme teda povedať, že sa ich vyrobilo toľko veľa, že pre zberateľov nie sú zaujímavé. Predsa len ale vzniklo zo pár kusov, ktoré stoja za zmienku. Okrem plne elektrickej nadčasovej verzii Eletra vzniklo zo pár kusov v športovej edícii s názvom Michael Schumacher. Teraz sa ma určite pýtaš, že čo má Schumacher spoločné so Seicentom. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Schumacher totižto v roku 2000 jazdil za závodný tým Ferrari a Ferrari patrilo pod Fiat. Keď sa mu podarilo po dlhých 21 rokoch čakania pre Ferrari vyhrať titul majstra sveta, dokonca aj pohár konštruktérov, tak v celom koncerne Fiatu vypukli obrovské oslavy. Fiat sa teda rozhodol oslaviť nejako toto víťazstvo a zobrali teda najzábavnejšie auto, aké vtedy mali, to bolo Seicento, nahodili na ňo rôzne úpravy, Schumacherov podpis a tieto upravené verzie sa začali predávať hlavne v strednej Európe. Neskôr dokonca Schumacher na tieto autá natočil priamo pre Fiat reklamu. You got one in red? Ja jedno z nich mám, dokonca aj v červenej farbe. Ako som sa k nemu ale vlastne dostal? Pred chvíľou som bol pozrieť takéto podobné červené Seicento a vyzerá to tak, že sa mi podarilo dostať sa ku veľmi zaujímavému kúsku. Není som si 100% istý, či to je naozaj tá séria, čo si myslím, ale ak je, tak to bude veľmi zaujímavé. Fiat totiž to isté obdobie vyrábal verziu Fiatu Seicento Sporting, to znamená športovej verzie, v limitovanej edícii Michael Schumacher. Doteraz som ja vedel o tom, že Schumacherov bolo 5000 tých Seicent a až dobre viem, tak 1000 bolo pred faceliftových, to sú takéto nárazníky predné, a potom boli faceliftové, to sú tieto nárazníky a tých bolo 4000, čiže dokopy 5000 kusov. Ja čo som ale bol pozerať to Seicento, tak tam bolo napísané, že je to 105. kus z 200 kusov. A ja som nevedel, že čo to je za edíciu a ani na internete toho veľmi veľa človek nenájde. Skúšal som ChatGPT, to mi poradilo v podstate len tých 5000 kusov. Skúšal som rôzne internetové stránky, skúšal som aj Fiat stránky pozerať, nikde som sa o tom nič nedozvedel. Takže buď bola možnosť, že si tam niekto dal nejaké nálepky, čo mi to prišlo také, že tie nálepky boli moc profesionálne na to, aby si to niekto vymyslel proste, alebo to je nejaká edícia, o ktorej neviem. Auto mal pán na záhrade, čiže bolo také zvonka akože zanedbané. Bolo vidieť, že na viacerých miestach je opravované a dokonca keď som ho chcel naštartovať, tak ani nenaštartovalo, pretože bola zaseknutá palivová pumpa. Čiže naštartoval iba na štartovací sprej. Rozmýšľal som teda, že či ho vôbec kúpim alebo nie. Po menšej diskusii o cene, kde padali čísla ako 3000 eur a podobne, že sa nakoniec dohodli na 500 eurách a znamenalo to len jednu jedinú vec. Kupujem zase ďalšie auto. Tým, že nebolo pojazdné a malo zaseknuté brzdy, nedalo sa tlačiť a preto sme ho museli za ďalším autom vytiahnuť von na ulicu. Horko ťažko sme ho naložili na vozík, ale podarilo sa a išlo sa smer garáž. Predtým ale než si celé auto predstavíme, tak si ho musíme dať dokopy, pretože vôbec neštartuje, má sfúknuté kolesá a zvonka je strašne špinavé, čiže tieto tri veci si potrebujeme vyriešiť a ako prvé začneme vzadu palivovou pumpou, pretože tá je zaseknutá. K týmto koženým sedačkám sa dostaneme neskôr, ale pod nimi sa nachádza kryt,
pod ktorými je prístup k palivovej pumpe. To si vyberieme všetko von a ako prvé si potrebujeme zmerať, že či vôbec na pumpu ide 12 V, tak ako má ísť a či dostáva, tak povedať, šťavu, aby mohla fungovať. 12 V nám sem ide, takže bude problém niekde inde. Palivovú pumpu máme vonku, vyskúšame si ju napojiť napriamo a prestriekať s týmto zázrakom to dosť pomáha, pretože možno, že je len zaseknutá, lebo keď som dával spodok dole, tak tam bolo veľa takých drobných nečistôt a takisto aj sitko, cez ktoré to má ťahať, je úplne zanesené. Sitko som vyškrapkal a vyčistil a palivová pumpa sa rozbehla, keď som ju premazal. Takisto sa mi podarilo vyčistiť aj spodok palivovej pumpy, takže môžeme si to podkladať naspäť. Že to ako tak štartuje, to už viem. Čo neviem je to, že či si to udrží na voľnobehu otáčky, aký je ten chod motora celkovo a či sa dokáže uchladiť a podobné veci. Teraz si tam dolejem čerstvý benzín, lebo však nádrží nič nebolo a musím ešte skontrolovať olej a chladiacu a potom si to vyskúšame naštartovať. To znie dosť dobre. Aj otáčky sú celkom v pohode. Ideme sa na to pozrieť spredu, že či tam je nejaký problém alebo není. Zatiaľ to znie veľmi dobre. Skúšame toto odpojiť, či sa to dobíja. Vyzerá, že áno. Baterka nesvieti, toto nejaký airbag svieti, ale to môže byť len vypnutý ten airbag alebo nejaká poistka alebo čo, to sa zistí. Ale reálne auto ide úplne pekne. Aj na plyn reaguje. Vyzerá to celkom slubne. Už keď sme tlačili auto na vozík, tak už som vedel, že tie brzdy sú zaseknuté a tu je to aj pekne vidieť, jak to auto sadá tým, že sa snaží prekonať tie brzdy. Cestou do garáže sa mi podarilo šuchnúť niečo na spodku, pretože boli vyfúčané gumy, ale keď som zaparkoval, tak sa pekne rozbehol ventilátor chladenia. Keďže som sa poučil z minulosti, tak už nechcem spraviť tú istú chybu, čo som spravil, a to je to, že predtým, než som začal robiť na aute, som si ho vôbec neumýl. Toto auto ale nemá ani poistku, ani EŠPZ-ky aktuálne, ani ESTK-čku, takže nemôžem s nimi ísť na mapku. Preto treba vyriešiť vodu tu v garáži, aby som si tu mohol na dvore sem tam oplachnúť auto alebo niečo umyť. Vybrať správne súčiastky na celú sústavu bolo trošku zložité, pretože som to nikdy nerobil, ale našťastie majú v obchodoch veľký výber a podarilo sa mi nakoniec zohnať všetko, čo som potreboval. V obchode sme strávili asi hodinu, ale našťastie sa podarilo zohnať všetko, čo som chcel. Najskôr sme hľadali v jednej uličke veci, ktoré mali v druhej, takže prišiel za mnou predavač, že čo hľadám. Som mu to ukázal, že však to je v druhej uličke, hovorím dobre. Potom som zistil, že som zobral nejaké mosadzné veci a že plastové sú niekoľkonásobne lacnejšie a ja to potrebujem v podstate iba dočasne, kým sa to tam vyrieši celé, takže som niektoré veci vracal a išiel som hľadať nové veci plastové. Potom sme asi 20 minút vyberali pištol na koniec hadice, aj hadicu, že aká tam vlastne má ísť, lebo samozrejme nič som si nenašiel doma, to znamená, že som nevedel ani, že do babky aký priemer ide, ani nič. Takže bola to sranda celkom, trávili sme tam hovoríme asi hodinu alebo koľko v jednom obchode. Ale nakoniec máme všetko, čo sme chceli, dúfam, že sa mi to dneska podarí zapojiť a vyskúšať, lebo chcel som umyť to červené auto najskôr že na mapke, ale tým, že to nemá ani STK-čku, ani emisnú, tak som to takto vyriešil, lebo aj tak potrebujem mať vodu dostupnú tam v garáži, čiže vyriešim si to takýmto štýlom. Voda sa nachádza hentam v rohu vzadu a to je vlastne takáto obrovská prípojka aj s ventilom. Čiže toto si potrebujem teraz dať dole a na to nadpojiť zvyšok, čo som teraz kúpil. Máme to celé vyskladané. Tuto mi to trošku klapká, takže to budem musieť pretesniť. Takže to je jeden jediný problém, čo tam je. Ostatné funguje tak, ako má. Je tu už hadica natiahnutá, tu je klbko zmotané a ide už do vonka. Auto mám naštartované a idem si ho dať von.
Ako som sa teda ale nakoniec dostal k tomuto autu? Je naozaj také vzácne, ako som si myslel, alebo není? Je to Fiat Seicento. Podľa nárazníku a podľa kolies sa dá spoznať to, že to je športová verzia, tzv. Sporting. Tie sa od obyčajnej verzie odlišovali hlavne nárazníkom, kolesami, má to kratšiu prevodovku, lepší podvozok trošku, v interiéri otáčkomer a športové sedačky. Toto auto má ale naviac takéto nálepky na týchto bečkových stĺpikoch a na dverách a v interiéri hliníkové doplnky na riadiacej páke a na ručnej brzde. Okrem toho to má obšitý volant a podobné drobnosti. Takéto tapacíre na dverách, normálne Seicenta mali len do tejto úrovne takto a hore bol holý plech a veľmi zachovalé kožené sedačky vpredu, takisto aj vzadu. Ďalej tam máme strešné okno, ABS-ko tam je navyše ešte, posilovať riadenia, centrálne zamykanie a takéto veci, takže má to celkom peknú výbavu. A čo je to teda za verzia? Na začiatku som spomínal, že viem, že existovalo 5000 kusov týchto Schumacherov. Keď som mal na tomto aute videl tú nálepku, že to je jeden kus z 200, tak mi to absolútne nevychádzalo, že jak je to možné, že to je nejaká 200 kusová séria, že čo to je. A hlavne tie kožené sedačky vnútri ma utvrdili v tom, že asi to není úplne obyčajná verzia. Aj keď som na začiatku o tomto aute hľadal všetko možné na internetových stránkach, tak som nevedel nájsť nejaký konkrétny údaj, že čo je to teda za verzia, že čo mám hľadať alebo niečo podobné. Nakoniec som sa ale dopatral k originál letáčikom, k týmto autám, celkovo akože aj k rôznym iným verziám a našiel som, že sa vyrábala táto verzia 200 kusov ako podsta tomu, že vlastne Schumacher vyhral veľkú cenu. Ja som bol v tom, že sa vyrábalo teda hneď tých 1000 kusov a potom 4000 kusov, ale nebolo to tak. Oni najskôr vyrobili len 200 kusov v tejto červenej farbe a len týchto 200 kusov malo tie kožené sedačky červené, čo sú vnútri. Mne z tých doplnkov znútra chýba červené rádio, tam bolo také červené špeciálne rádio. To sa už do tohto auta rieši, zháňa. A podarilo sa mi dokonca zohnať originál doplnok k tomuto autu. Michael Schumacher celkovo audioset, audiosústavu, kde je subwoofer, zosilovač a 2 reproduktory na zadné plato. Všetko to je obrandované verziou Michael Schumacher, alebo teda nápismi Michael Schumacher. Prvá teda vznikla táto 200 kusová séria len pre Nemecko a oni až na základe toho úspechu, že ak sa to tam chytro rozchytalo, tak oni až na základe toho potom spravili tú ďalšiu verziu tých 1000 kusov a keď bol facelift, tak ďalších 4000 kusov dorobili k tomu. To už ale boli Abarty, lebo toto je len Sporting, to znamená, že tie mali navyše ešte prahy a vzadu spoiler. Prahy mne osobne sa na týchto autách veľmi nepáčia, oni sú také masívne, v podstate veľké, takže mne osobne sa to až tak nepáči, ale podarilo sa mi zohnať už aj celý zadný kufor, aj so spoilerom na toto auto, takže spoiler na tom bude, aj keď to tam originál nebolo. Poďme ale teraz k celkovému stavu auta. Už spredu hneď vidieť, že kapota a nárazník, že sú striekané. Táto lišta má napríklad byť modrá, to je celé prestriekané. Tu sa lúpe git, to je úplne že pregitovaná, tá kapota opravovaná. Nárazník vyzerá, že je nový, aj táto krytka, to málo kedy túto krytku vidieť na tých autách. Svetlo máme prasknuté, tu zo spodu máme nejakú šnúrku, ktorá drží kryt pod motorom, ktorý podľa mňa ani není originálny, takže to pôjde určite preč. Má to originál disky, ktoré vyzerajú celkom zachovalo, to som rád, ale vlastne celé auto je niekde opravované, striekané a tu je vidieť, že sa vlastne striekala strecha. Takisto ten prístrek je vidieť aj tu vzadu, takže neviem, že čo bolo so strechou robené, ale tuto z druhej strany na tej streche je vidieť, že proste niečo sa na tom určite robilo, pretože tu je taká hrdza. Našťastie to nie je diera alebo niečo podobné, zatiaľ sa len lúpe farba. Ďalšia nešťastná vec, čo je, tak striekali to tak, že to len zalepili to strešné okno, to znamená, že všetko tam je nastriekané na tom a nie je to pekne spravené. Na tejto strane takisto vidno tie prístreky, dokonca táto časť je asi celá nejaká ešte striekaná, možno že potom. Zadný nárazník je rozbitý úplne, chýba tam krytka, tu je prasknutý a celkovo tie bočné uchyty není sú kto vie čo. V tomto rohu je vidieť, že aj nárazník, ale aj karoséria boli gitované, takže tu to bude asi ťuknuté, ale z vnútornej strany som pozeral, tam není až taký veľký problém, takže to bolo možno len oškraté alebo niečo podobné. Celkovo je vidieť, že ten povrch není kto vie čo, čiže tuto to bude nejaké zvárané alebo niečo. Čo sa ale podvozku týka, tak je celkovo vo veľmi dobrom stave, že není hrdzavý nejak extra. Najhoršie je toto miesto, ale to je v podstate len blatník, ktorý je celý hrdzavý, lebo opravovaný, možno že už není ani originál. Takže to sa bude musieť vymeniť. Tieto živicové nálepky sú celkovo v takom horšom stave, takže budem musieť ich dať vyrobiť na novo. Ako som spomínal, tu mi chýba rádio vnútri, to červené rádio, čo tam má byť, to sa už rieši. A tu musím ešte zistiť, tu niekedy bývala taká plaketka. Neviem, či to aj na tomto aute bolo, že ju proste niekto dal len dole, alebo to na týchto 200 kusových sériách nebývalo, takže to budem musieť ešte zistiť. Ale inak, čo sa interiéru týka, tak je veľmi zachovali, dokonca aj tie kožené sedečky nie sú nejaké že extra popúkané, olúpané alebo niečo podobné, lebo väčšina tých sedačiek, tým, že to nikto nikdy neriešil na týchto autách, tak sú úplne dopraskané, tá červená farba sa lúpe z toho, takže
toto sú asi že najkrajšie sedačky, aké som videl v týchto autách. Zadné sedačky sú až na pár škrabancov také, že keby na nich skoro nikto nesedel. A napravo okrem pavučín hnusných, tak máme tiež takúto živicovú nálepku s vlastne podpisom Schumachera, takže tu bude treba tiež dať vyrobiť na novo. Na niektorých som videl, že tu vzadu majú podpis tiež Schumachera na kufri a keďže ten kufor bol opravený, tu je vidieť, tak je možné, že tam tá nálepka už není. Takže to takisto bude musieť zistiť, že či tam bola alebo nebola. Ide sa to totižto celé dávať do pôvodného stavu, pretože aj keď je to furt len Seicento, tak keď som videl, že za čo sa predávajú v zahraničí, tak naozaj to má zmysel. Pretože takéto zachovalé kusy sa v zahraničí predali, nie že sú na inzerátoch, ale predali sa za 6 000 eur, za 4 000 eur a podobné sumy. Nehovoriac o tom, že to bude na hodnote už len stúpať. Samozrejme, neostane to úplne celé v pôvodnom stave, pôjdu tam minimálne kolesa, podvozok a takéto veci, ktoré sa dajú ako keby vrátiť naspäť, pretože chcem si z toho postaviť auto na okresky. A tým, že tam pasujú motory aj z moderných Abarthov, napríklad 1.4 s označením T-Jet, to je vlastne turbomotor 1.4 benzín, tým, že to je rovnaká platforma ako tieto motory, ten blok je skoro identický, aj tie uchytové body, aj všetko, tak človek si to vie prehodiť do tohto auta bez toho, aby tam nejak zasahoval do karosérie alebo do niečoho podobného. Čiže je možné, že nakoniec v tomto aute skončí aj nejaký inakší, lepší, silnejší motor, ale to je až hudba budúcnosti, takisto aj prevodovka. Do tohto totiž to pasuje 6-rýchlostná prevodovka zo Styla alebo z rôznych iných Fiatov a tá výsledná rýchlosť alebo konečný prevodový pomer je úplne rovnaký ako na 5-stupňovej prevodovke, to znamená, že tam je ako keby 1 stupeň navyše, čiže keď sa človek chce trošku ponáhľať na nejakých vrchoch alebo do zákrut, tak tá prevodovka je úplne ideálna na takéto veci. Čo sa týka technickej stránky, tak motor je umytý, už aby som na ňom mohol začať robiť. Ten ide veľmi pekne, prevodovka tiež veľmi dobre radí, takže to by malo byť OK, samozrejme nejaké tesnenia tam bude treba takéto veci, dokiaľ sa tam bude nehávať tento motor. Čo je ale najväčší problém sú tie brzdy, ten brzdový pedál sa absolútne nedá stlačiť, takže nedá sa na tom ani jazdiť, ani nič podobné. A tým, že aj tá karoséria je taká, aká je, tak je to také zrelé, že na v podstate rozobratie celého auta a celkovú ako keby generálku alebo reštaurovanie. Keď som začínal s týmito autami, konkrétne s ružovým Fiatom Cinquecento, kto si pamätáte, vtedy som ešte ani len netušil, že niekedy sa mi podarí dostať sa k tomuto autu, alebo do takejto garáže, alebo celkovo do tejto úrovne. Tým, že ma ale hneď od začiatku bavilo dokumentovať celý proces, už od začiatku hneď, ak som začal stavať to moje ružové Cinquecento, tak som všetko dával na Instagram a už vtedy som sa dostal ku veľmi veľa dobrým ľuďom, ktorí mi pomohli. Pozdravujem napríklad Jančiho a bez nich by som nebol tam, kde som teraz. Takže obrovské ďakujem všetkým, ktorí ma podporujete, ktorí ma sledujete. Veľmi si vážim aj príspevky, ktoré mi dávate do komentárov pod video. Hlavne tohto pána, ktorý mi už asi 5 alebo 6 videí za sebou posiela stále príspevok. Za to som veľmi vďačný a veľmi to pre mňa znamená, nikdy by som si nemyslel, že niekoho budú moje videá až natoľko baviť, že bude v podstate ochotný si za to zaplatiť. Na poslednom videu sa k nemu pridal ešte jeden človek, takže obrovské ďakujem. Myslím si, že najbližšie mesiace bude na čom pracovať a ja dúfam, že časom to dotiahneme do takého štádia, kedy budem môcť robiť takéto auta nielen pre seba, ale aj pre vás. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorým som vyfúkol toto auto, lebo viem, že veľmi veľa ľudí malo na ňo záľusk, ale o tom si povieme v ďalšom dieli. Ešte raz obrovské ďakujem všetkým, ospravedlňujem sa, že tie videá nevychádzajú nejak pravidelnejšie, nakoľko sa riešia ešte nejaké veci pomimo, ale keď sa to dorieši, tak dúfam, že tie videá budú vychádzať oveľa častejšie. Takže ďakujem a vidíme sa na budúce. Čaute.